Keďže už konečne skončila škola, je čas sústrediť sa na omnoho dôležitejšie veci, ako napríklad pitie kávy. Takže poďte si so mnou dnes urobiť outfit, idem na kávu. Prvá vec, ktorú meníme, sú samozrejme tieto odporné tepláky. No a musím si dať tieto gigantické, obrovské, najväčšie nohavice na svete, lebo ja ich proste milujem, chápeme sa, nie? Ja chcem vlastne nastajlovať túto modrú košelu bundu, alebo neviem ani jak to nazvať. No a napadlo mi, že by som potom mohol dať ešte jednu košelu a konkrétne asi nejakú bielu pravdepodobne, pretože podľa mňa to bude vyzerať úžasne. Aspoň v mojej hlave to tak vyzerá. Viete čo, táto košela sa mi tak nepáči s touto košelou, mi príde, že až taká príliš ťažká, hej, chápeme sa, takže idem ju zmeniť za inú bielu košeľu. Možno vy tam ten rozdiel neuvidíte, ale ja ho vidím a to je samozrejme najdôležitejšie. Takže rukavy som nechal samozrejme rozopnuté. Mám tu zapnutý iba jeden gombík, lebo podľa mňa to robí taký zaujímavý efekt, takú zaujímavú siluetu. Ale samozrejme to ešte stále nie je hotový outfit. Ste si mysleli, že končíme? Nie, nekončíme. Musím si dať tieto moje obrovské okuliare, inak to ani nejde a strašne sa k tomu hodia, normálne vidíte to. A ešte mi napadlo, že by som si mohol dať túto stuhu takto tu, ale neviem, či to bude vyzerať dobre, povedzte mi vy na rovinu. Dobre, beriem späť, nepáči sa mi to. No a ľudia, tým pádom tento outfit je už hotový. Môžete mi napísať, čo si myslíte, ale iba pekné veci samozrejme a ide sa dneska kavovať.